Ďakujem pekne za slovo. Ja sa pokúsim trošku rozšíriť biodiverzitu jazykov používaných na tejto konferencii. Dúfam, že neviete, že teraz si nedáte všetci slúchadlá, nebudete stále rozumieť. Ako už bolo povedané, Lacko Biro nemohol prísť, všetkých vás pozdravuje. A je pravda, že ja som iba náhradník, takže viem o tom ešte menej, teda je toho o dosť menej ako on, ale pokúsim sa predsa niečo povedať o tom, na čo spolupracujeme. On je trošku iné organizácie ako ja, k tomu sa dostane, máme jeden spoločný projekt, ktorý je uvedený, je to LIFE projekt, už ste o jednom LIFE projekte dnes počuli z Polska. Návod by som si ale teda dovolil predstaviť našu organizáciu. Bratislavské regionálne ochranárske združenie je nezisková organizácia, ktorá tento rok slávi 20 rokov. A zameriavame sa na takú praktickú ochranu prírody a teda podporu trvalého udržateľného rozvoja, najmä v oblasti západného Slovenska od Záhoria až po Štúrovo. Hlavne sú to teda také naše aktivity v lužných lesoch, snažíme sa o obnovu tradičnú pastvu, obnovujeme lúky, pasienky, snažíme sa vrácať život mokradiam a napríklad spájať odrezanú, teda nejakú laterálnu konektivitu, obnovovať odrezané dunajské ramena, chrániť biotopy a nejaké vzácne druhy, a to ako teda vonku v prírode, tak aj v mestách. Mali sme tiež jeden projekt, ktorý končil už minulý rok a bol zameraný na netopiere a dažďovníky, čo je teda dosť problém, to len tak okrajovo spomeniem, pri zateplovaní oni dosť teda strácajú miesto svojho prirodzeného výskytu v mestách, takže my sme inštalovali búdky, prípadne nejaké letové otvory, keďže pri zateplovaní väčšinou od tieto miesta prichádzajú. Aby som sa teda nejak z toho širokého postupne úvodu dostal k tomu, o čom je táto konferencia, tak trošku bližšie už k tým stromom poviem, že teda v tých lužných lesoch sa snažíme dosádzať pôvodné druhy stromov, ktoré povedzme, že lesníci majú na to trošku iný názor, z toho ekonomického hľadiska to využívali aj lužné lesy, ako teda vysádzali tam hlavne šlachtené topole, ktoré majú teda kratšiu rubnú dobu a tým pádom je ten obeh rýchlejší. My sa snažíme aj vykupovať pozemky a prenajímať dlhodobo a tam teda sa snažíme sadiť pôvodné druhy topole, čierne topole, vrby, no proste druhy, ktoré sa prirodzene vyskytujú v lužnom lese. Ale teda prešiel by som rovno k tomu projektu, v rámci ktorého spolupracujeme aj so Slovenskou agentúrou životného prostredia, kde pracuje Lacko Biro. Ten projekt sa volá Ochrana vtákov chávravu ostrovné luky, je to chránené vtáčie územie. Spolupracujeme tam s partnermi, ako som spomínal, SHZP, potom ešte Výskumný ústav vodného hospodárstva a s Prírodovedskou fakultou. Projekt je plánovaný na 5 rokov, aj keď dovolím si ako projektový manažer povedať, že asi ho budeme predĺžovať. Aj sa dostaneme k tomu, že prečo to ide tak pomaly a to projektové v tom projektovom území sa dostaneme za chvíľu. Projekt je zameraný na tri kritériové druhy vtákov. Je to sokol červenonohy, laptuška polná, strakoš kolesár. A vlastne chcel by som tu však povedať, že my, vlastne naše združenie sa snaží o takú celistvú ochranu, čiže toto je len taký, tieto tri druhy sú takí vrcholoví, sú takým indikátorom, že keď z krajiny vyznú, tak asi s tou krajinou nie je niečo v poriadku. A my sa snažíme, teda naša tá filozofia je taká, že keď tú krajinu spravíme pre tie kritériové druhy zaujímavú alebo teda vhodnú, tak oni sa tam už testu nájdu. Čiže snažíme sa zmeniť aj tú krajinu. A to hlavne teda zavedením nejakých
nejakého vhodného modelového manažmentu v poľnohospodárskej krajine a teda hlavne obnovením hniezdnych a potravných biotopov. V praxi ten projekt je teda rozdelený na viacero aktivít, všetko sú to vlastne také aktivity, ktoré sa tam vyskytovali, ale časom vymizli. Jedná sa napríklad o obnovu tradičných nížinných kostných lúk, o tradičnú pastvu, nejaké navrátenie mokradí maloplošných, ktoré tam kedysi boli, ale zase sa dostaneme k tomu pri charakteristike toho územia, vymizli. No a okrem iného teda aj obnovenie, oreznávanie hlavových vrb, a najviac nás asi bude zaujímať táto revitalizácia siete biokoridorov, kde teda, kde by som už priamo prelinkoval ten projekt s touto konferenciou. Čiže tu je mapa chránených vtáčich území v rámci Slovenska, a to 21, tu niekde sa nachádzame, čiže je to na juhu západného Slovenska. Ďaleko Komárna, povedzme, to je také väčšie miesto. Tu je taká detailnejšia mapa, keďže ešte sa vrátim, ako možno viete, teda takto tečie Dunaj, tvorí hranicu s Maďarskou republikou, je tu Žitný ostrov, táto krajina je využívaná na poľnohospodárstvo intenzívne. To sú vlastne tie zmeny, ktoré nastali, a to je aj dôvod, že prečo tie, jeden z dôvodov asi hlavných na krajiny, prečo tie vtáky z tej krajiny nebudajú. A ona mala taký ráz, že vlastne, keď si pozriete, toto je, to je vonkajšia hranica, ako bola vytýčená, a tieto malé bodky, čo sú, to sú vlastne míňatky z toho chráneného vtáčieho územia, a oni reprezentujú samoty, také obydlia, ktoré tam kedysi boli, to bolo typické také rozprúsené obydlia, a čo v podstate malo taký pozitívny vplyv na tú kultúrnu krajinu, keďže vlastne tie jednotlivé usadlosti alebo tie hranice medzi susedmi boli často tvorené alebo vytyčované pásmi drevnej alebo krojitej vegetácie alebo nejakými inými prvkami, ktoré boli využívané nielen vtákmi, ale aj inými živočíchmi. Takisto v krajine boli častokrát vysázané tie ovocné stromy, ktoré mali praktický význam pre tých obyvateľov. Čiže bola to taká win-win situácia, že to bolo dobré aj pre prírodu, aj pre ľudí, ktorí v nej žili. Bohužiaľ, jednak s tou zmenou hospodárenia, intenzifikáciou a všetkými negatívnymi dôsledkami, ktoré asi poznáte, ktoré prebehli od 50. rokov, aj s celovaním pozemkov do veľkých monotónnych celkov, monokultúry a podobne, sa tá krajina zmenila. Tu sú nejaké fragmenty alejí, ktoré sa ešte nachádzajú v chránenom vtáčom území. Ale naozaj ich tam nie je veľa. Rozloha chráneného vtáčieho územia ostrovné lúky je niečo cez 8000 hektárov a 97% krajiny tvorí poľnohospodárska pôda a nejaké 2 až 4% je nejaká lesná, teda drevná vegetácia. Problémy ďalšie, ktoré v tej krajine môžete vidieť, sú, že tá poľnohospodárska výroba, to je, naozaj sa tlačí ako na tú produkciu a zahrýzáva sa pomaly až do cesty, kde ten pás je, vidíte to rozhrané až po teleso cesty pomaly. Ale aby som teda povedal, že čo je našou úlohou v rámci projektu, my okrem iného, ako som spomínal, tie aktivity, máme v pláne vytvoriť a vysadiť nejaké biokoridory, ktoré by tvorili jednak
bázu potravnú pre tie cieľové druhy, lebo všetky tri druhy sú jedno slovo hmyzožravé druhy, takže pre ne, či už sú, ako sú to spomenuté tie tri typy, či už by to boli nejaké pásy bylinnej vegetácie alebo stromy, tak pre tie vtáky to má význam ako potravná báza a tiež ako hniezdny biotop pre hlavne pre sokola červeného majú. V pláne projektu bolo vytvoriť 17 km biokoridorov, my sme si taký interný cieľ dali, že aspoň 5 km, ale i by z toho mohlo byť. Otázka teda, ako to dosiahnuť. Veľká výhoda projektov LIFE je, že môžete z nich, sú tam alokované peniaze na výkup pôdy alebo dlhodobý prenájom pre účely ochrany prírody. Čo teda my veľmi oceňujeme, lebo inak je to dosť ťažké s niekým sa dohodnúť, ale práve tento, hlavne keď sa jedná o, keď jednáte s nejakým domohospodármi a tie pozemky sa zvyknú predávať ako balík, že máte aj poľnohospodársku pôdu a plus od nejakého vlastníka, že tam má aj, povedzme, že lesy, tak tie lesy ich až tak nezaujímajú a pre nás je to dôležité, keď sa bavíme o tých lužných lesoch pri Dunaji. Takže tam je to výhoda, tu vieme akože potom odkúpiť, ale tu v tejto oblasti to nie je až také jednoduché, jednak je to poľnohospodárska pôda, ktorú tí hlavne teda, tak ktorí tí ľudia neveľmi radi predávajú, ale zároveň k nej majú taký vrúcnejší vzťah, pretože sa to vlastne to územie sa nachádza, je to nedaleko maďarskej hranice a boli tam problémy s vysídľovaním. Asi to poznáte tiež, takže moc nemajú záujem o predaj pozemkov. Aj keď snažíme sa a pomaličky, veľmi pomaly to ide pre to, že ten projekt sa bude sa aj predĺžovať. Darí sa nám, ale pomaly. Každopádne, aby sme sa pohli ďalej aj s inými, aj s touto aktivitou napríklad, tak bolo treba zvoliť aj inú stratégiu, a to je nejakým citlivým spôsobom krok po kroku komunikovať s miestnymi samosprávami, s miestnymi obyvateľmi, s gazdami, s poľnohospodárskymi družstvami a nájsť nejaký priesečník, vysvetliť im, že čo robíme, jasne to formulovať a povedať im nejaké prínosy, ktoré z toho môžu mať. Že vlastne z ovocných stromov sú môžu mať ovocie, alebo keď sa zabere, tak povedzme, že pálenku. Čiže je tam tá komunikácia je veľmi dôležitá. Tu môžete vidieť na tomto obrázku, teda, že v obci Lipové sa podarila výsadba líp. Inak by sme tam dali do Lipového kolipy, ale tá realizácia je teda niekde tuto na konci, kým k tomu došlo, tak bolo treba vybaviť a vykomunikovať všetky tieto veci predtým. Čiže je to zdlhavý proces a väčšinou sa nám darí uspieť tam, kde je tomu naklonený starosta alebo nejakí iní ľudia, ktorí žijú v tých obciach alebo pracujú. Taktiež tu sú nejaké, čiže v podstate, ešte sa vrátim k tomu, to je tiež veľmi záslužná práca Lacka Bíra, lebo on v podstate ešte pomáhal tým obciám nejak nad rámec svojho pracovného času písať nejaké ďalšie projekty, ktoré môžu podávať obce na výsadbu stromov, takže aj toto napríklad tak vzniklo, že konzultoval s nimi a pomáhal im pri tom vybavovaní. Podarilo sa nám teda zatiaľ v súčinnosti s obcami vysadiť niečo cez 2 km popri cestách, hlavne ovocných stromov. Ďalšie, čo bolo tam aj spomínané ako biokoridory, sú také poľné cesty. Tu tiež uvažujeme, že by sme vysadili stromy po stranách. Taký ďalší príklad je tu zatiaľ, alebo teda ďalší prístup by som povedal, čo testujeme, je, že sme
vysadili zatiaľ na jednu stranu stromy, rôzne druhy a sledovali sme, že čo sa na tomto konkrétnom území chytí, povedzme, alebo teda ujme. A napríklad moruše moc nešli, ale jablká to celkom dali, takže potom je to šanca, že na druhú stranu sa zasadí takisto jablká, ktorá teda je šanca, že budú rásť, vlastne ten rozdiel vo výsledku nebude taký veľký, čo sa týka tých jedného dvoch rokov. No, teraz ešte také trošku negatívum. Ako som spomínal, je veľmi dôležité budovať tie vzťahy s miestnymi, aj teda hlavne s miestnymi, teda aj s inštitúciami, ale teda, keďže to sú teda také lázy, by som to nazval, ale to samotný teda. Malí poľnohospodári, veľkí poľnohospodári, je dobré budovať si nejaké pozitívne vzťahy, ale môže sa to veľmi rýchlo ako domček z karát zrútiť, keď nemáte, keď spravíte nejaký chybný krok a nemusíte to byť ani vy, môže to byť niekto, kto spadá do tej kategórie, že ochranári, to môže byť veľmi široký pojem, keď už dneska bolo povedané, že tie názory potom sa aplikujú na všetkých ochranárov. A tuto je jeden taký príklad, že asi nie je úplne dobrý, pri kanáli na hrádzi vlastne vysadili hore na cestu, kde vidíte, že to nemá moc nádej na úspech a nerobí to ani dobré meno, vlastne to sťažuje ďalšiu prácu, čiže bohužiaľ naši kolegovia nie úplne správne uhadli podľa nás, jednak to asi nevydrží a jednak si o nás budú všetky myslieť, že asi to nemá význam s nimi niečo riešiť. Bohužiaľ, aj takéto veci sa stávajú a musíte byť opatrní na rôznych frontoch. Ale zase na druhej strane je to doklad toho, že v tej krajine, v tej poľnohospodárskej krajine sa veľmi ťažko nájdú miesta, kde sa dajú sadiť tie stromy a potom to je akože časť akože zúfalstvo, že to skončí takto. No, ale aby som... čiže by som to len zhrnul, naozaj to naša skúsenosť, taká... Možno, že myslím, že veľa z vás tu má oveľa väčšie skúsenosti s budovaním alejí ako my, alebo teda s tým s nejakým sadením stromov v krajine. Naše také incipné začiatky, čo sme teda spravili, tak z toho by som, kebyže to zhrním, tak by som povedal, že veľmi dôležité je tak komunikovať s miestnymi, vysvetliť im, že prečo je to dobré aj pre nich, nie že my tam niečo zasadíme, ale že oni by mali chcieť, aby tam niečo mali, že z tých lín môžu mať limový čaj, môžu mať marhulovicu, môžu mať jablkovicu, môžu mať jablka, šípky, proste hocičo. Takže práca s tými ľuďmi je z nášho pohľadu dôležitá a je hlavne z toho dôvodu, aby to jedna vec je vysadiť, ale potom tam udržba. Čiže keď si k tomu miestni vybudujú vzťah, tak je to oveľa trvanlivejšie, má to väčšiu šancu na úspech. A takisto komunikujeme s tými ľuďmi, čo tam žijú, že napríklad z vonkajšej strany tých ich pozemkov, vlastne parcely, ktoré ležia v tom chránenom vtáčom území, že by si mohli spraviť nejaké, alebo aj teda pozemkov, na ktorých hospodária, ktoré vlastne, že by si mohli vysadiť stromy, ktoré my im vieme dať, ale proste, že by oni sa o to starali následne. Proste nájsť nejaký taký model, aby to malo nádej na úspech. To som plán na dostatok prostriedkov. Vlastne sme zistili, že v budúcich projektoch by možno stálo za to trošku navýšiť peniaze napríklad na sadenice, lebo tie vzrastlé stromy majú o dosť väčšiu šancu, jak viacročné stromy majú o dosť väčšiu šancu prežiť ako vrátanie nejakých symbiotických, pridanie nejakých symbiotických húb na prežitie ako nejaké lacné jednoročné stromčeky, ktoré tam nemusia vyžať tak dlho. A myslieť dopredu, kde vysadiť, čo vysadiť. Ale aby som teda neskončil tak nejak negativisticky s tým príkladom, tak ešte tu mám taký výňatok z Facebooku jednej obce, kde, ako môžete si to aj prečítať, kde vlastne sa rozhodli, že po
Českej republike a ocení se, že vysadia takú rozlohu malej v rámci územia obce a ponúkli, že kto chce z rodín, môže sa teda do toho zapojiť a že by vysadili, každá rodina by vysadila nejaký strom, ktorý oni teda zabezpečili nejaké sadenice, by si kúpila tá rodina a spoločne by to sa zasadili. V podstate veľmi jednoduchý, pekný koncept. A napríklad na obecnej stránke takýto kratučký oznam bol, že vlastne sa môžu zúčastniť výsadby Lipovej roľovej aleje, rodiny, ktoré majú malé deti, kedy si bola taká tradícia, keď sa narodí dieťa, že sa nasadí strom. Tak toto sa snažili vlastne obnoviť a vlastne, no, že bude miestnym rozhlasom vyhlásené oznámenie, kedy sa to bude diať, ak kto chce, nech sa prihlási. No a keď sa pozriete na túto fotku, vyzerá, že mali celkom úspech, čiže niekedy sa dá aj takýmito, ako jednoduchá myšlienka, môže mať celkom pekný dopad. A tak už ideme do finále, aspoň po česky. Niečo podobné sa my chceme pokúsiť v rámci projektu a 20.10. tohto roku by sme chceli, to naši kolegovia z Slovenskej agentúry životného prostredia vymysleli, že by sme chceli spraviť rekord vo výsadbe stromov, ale teda na nelesných plochách v rámci chránených vtáčich území na Slovensku. A keďže taký rekord ešte neexistuje, tak je šanca, že by sme nemuseli to nesplniť. Bude to ustanovujúci rekord. Ale ak by ste mali v tom dátume cestu okolo Komárna alebo Kolárova, ak by ste sa motali, tak kľudne dajte vedieť. My to chceme vlastne v spolupráci so školami, s dobrovoľníkmi, s ďalšími spolnospodármi, s ďalšími organizáciami neziskového sektoru a vlastne s každým, kto by mal záujem tú takú akciu spraviť. Momentálne hľadáme nejaké pozemky alebo respektíve plochy, kde by to bolo možné vysadiť. Komunikujeme s tými miestnymi, že či by sa chceli do toho zapojiť. Takže všetci srdečne vítali túto akciu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť.